ako sa z pôvodnej drevenice v tejto oblasti Závozy je viacero takýchto budov stala chata Zuzana. Tu je dôkaz o tom, že je to starý trám z tej Novej Bystrice. A výroba tradičných vianočných ozdôb. To mi to zapnite, Milka, a ja to vyskúšam, ak môžem. Dobre. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.